Ahojte, tu je Hana. Dnes vám ukážem, ako môžete využiť úžasnú silu targetu k tomu, aby ste zmenili, čo váš kôň cíti k nejakej veci. Konkrétne zmenili strach na pokoj a relaxáciu. Táto technika je skutočne veľmi silná a funguje pre veľké množstvo správaní. Napríklad strihanie, vakcinácie či sedlanie. Môžete zmeniť niečo, čo možno vyzerá nejak takto. Na niečo, čo môže vyzerať takto. Vráťme sa na začiatok. Čo je presne targetovanie? Targetovanie znamená, že koňa naučíte, aby sa dotýkal nosom objektu na váš signál. Je to jedno zo skutočne prvých správaní, ktoré učíte, keď začnete s connection trainingom. Na začiatku má veľmi veľa využití. Pomáha koňovi pochopiť marker, čiže kliker, a tiež to učí kone, že je to skutočne práve ich správanie, čo im prinesie odmenu. Núti ich, aby boli skutočne vedome zapojení behom tréningových lekcií a snažili sa prísť na to, čo od nich chceme. To je samozrejme veľmi výhodné pre náš tréning. Keď najskôr vidíte targetovanie, môže vám to pripadať trošku divné a možno ani nechápete, ako sa dá vôbec použiť k učeniu ďalších správaní. Dovolte mi však povedať, že targetovanie má skutočne veľmi veľa využití. Toto je len jedna z možností, o ktorej budem dnes rozprávať. Môžete to vytvárať k správaniu, ako je lonžovanie a vodenie. Môžete to tiež použiť k tomu, aby ste pomohli koňovi zmeniť ich emocionálny stav. A je to práve to druhé využitie, zmena emócie, na ktorú sa práve teraz do detailu zameriam. Dôležitou vecou na tom, keď učíte koňa targetovať, je, že ho do toho nemôžete nútiť. Kôň má možnosť voľby, musí prísť na to, čo má urobiť. Je to pozitívne a totálne odmenujúce. Pre kone je jednoduché to pochopiť, čo im prináša sebaistotu a úspešnosť. A keď sa takto naučia, bude pre ne target spojený so všetkými týmito skutočne pozitívnymi emóciami. A to môžete využiť k tomu, že prenesiete tieto pozitívne emócie na niečo, čo možno tak pozitívne nie je. A takto to funguje v praxi. Chcem poďakovať mojim modelkám, toto je Zulu, kríženec zebry Araba, a toto je trenérka Rebeka. Takže tu budete vidieť iba trošičku z Rebekinho skvelého tréningu, kedy pomáha Zulu prekonať strach zo sedla. S týmto strachom k nej tento tvor prišiel. Takže prvým krokom je uistiť sa, že targetovanie je skutočne kompaktné. Uistiť sa, že kôň ho skutočne miluje, miluje target, dokáže pri ňom stať a je pritom uvoľnený, že je to pre neho skvelé miesto na zemi. Druhým krokom je priniesť a ukázať vec, ktorej sa bojí. Zo začiatku chcete, aby bola len nevýznamnou časťou celkového obrazu. Vnesiete túto vec do obrazu tak, že ju držíte, keď sú to napríklad nožničky, strojček alebo podsedlová dečka. A dáte ich do takej pozície, že sa kôň začne len trošičku báť. A keď je táto vec prítomná, môžete vidieť niektoré staré správania, ktoré sú vyvolávané strachom. Môže sa kôň otáčať preč od vás, dávať uši dozadu, či byť celkovo napätý. Môže vás trošku zastrašovať. Je potreba koňa len naviesť smerom k targetu a veľmi ho odmeniť, keď sa ho dotkne. Udržovať to veľmi silné a zostať stáť na tom mieste, dokiaľ nie je úplne relaxovaný, ako keby targetoval a tá desivá vec tam vôbec nebola. Pozrime sa do detailu, čo sa tu deje. Máme dva rôzne objekty, ktoré v koňovi vzbudzujú dve naprosto odlišné emócie. Prvou je sedlo, ktoré vzbudzuje strach, a druhou je target, ktorý zase navodzuje entuziasmus a relaxáciu. Pokiaľ chcete entuziasmus a relaxáciu z targetovania preniesť na sedlo, je veľmi dôležité udržavať desivú vec malinkú niekde v rohu celkového vnímaného obrazu. A targetovanie naproti tomu veľmi, veľmi silné, aby bolo pre koňa stále jednoduché targetovať. Začnú tak prežívať pocity relaxácie a kľudu, zatiaľ čo sedlo je v ich blízkosti. A to je prvý krok, ako preniesť tieto emócie. Keď sa budete posúvať dopredu, dávajte pozor na to, aby bol každý krok poriadne upevnený. Môžete robiť kratučké lekcie behom niekoľkých dní, ale i pri zlepšovaní sa snažte postupovať pomaly a stabilne tak, aby kôň mohol byť úspešný a aby v ňom zostal pocit relaxácie, entuziasmu a pozitivity. A aby sa tak skutočne cítil, keď sa bude sedlo približovať k nemu, či keď sa s ním bude hýbať v okolí kohútika, chrbta, keď sa začne vytvárať správanie. No a krok 3, kôň začne byť uvoľnený pri samotnom sedlaní. V tomto prípade dá targetovanie koňovi niečo veľmi jasné, pozitívne, na čo sa môže sústrediť, čo vie, že skutočne dokáže spraviť.
a všetky dobré pocity sa prenesú na sedlanie, keď sa v tomto celkovom obraze objaví targetovanie. Takže to bola veľmi rýchla lekcia o úžasnej sile targetu, ktorý pomáha koňovi zmeniť to, čo cíti k určitej veci. Viete, môžete použiť toľko rôznych techník a vidieť ich v našom kurze Training Techniques Home Study Course. A pokiaľ chcete vidieť celý proces zo Zulu krok za krokom, môžete ho vidieť v Daily Handling Home Study Course. Ďakujem za vašu pozornosť a do skorého videnia.